A častokrát sa, možno tak aj vulgárnejšie povie letničným, že vy ste takí horlivci. Vy tak strašne veľa horlíte, že trošku to preháňate, na čo to robíte a ešte keď spievate v pesničke wow, tak proste, že tak to už vôbec nechápem a tak ďalej a tak ďalej. Ľudia sú niekedy schopní povedať, že horliť a kričať wow na futbale je úplne v poriadku. Je to úplne v poriadku. Ani hriech to není, ani to neskúmajú nič. Na futbale wow je v poriadku, ale na pesničke pri Pánovi wow hriech. Vidíš to? Proste prísť, zobrať ako ten Rabčák a tak ďalej. My sme tu doma na hokeji, nie? To je úplne v poriadku. A inak ja som tiež jeden z takých fanúšikov, ktorý by tiež sa určite pridal. A raz som bol na kvalifikácii, keď Slováci hrali, už neviem, s kým to bolo, vidíte. Ale bola to kvalifikácia normálne v Bratislave na tom už novom štadióne. Nebolo toto staré tehelné pole. A tam to bolo inak celkom poriadny kotol. Ma to úplne strhlo, tak ešte aj ja som kričal, my sme tu doma. Ma normálne rozhorlili. Ale v cirkvi, keď povieme, my sme tu doma, tak si čudný. Fú, skúmal si sa? Ako to hovoríš? Z akého srdca? Prečo si povedal, my sme tu doma? Môžeš povedať, písmo hovorí, je tu on prítomný, koho vítaš? Na čo tu vítaš? Prečo? A my to prečo komplikujeme? Jednoducho sa rozhorľujeme pre Pána. Tak, ako sa niekto rozhorľuje pre niektoré iné veci, my chceme horieť po evangelizácii, my chceme horieť po Božej vôli, my chceme horieť po Božej prítomnosti, my chceme horieť a hovoriť, ja som Božie dieťa, ja som tu doma, ja som Božie dieťa a chcem sa z toho tešiť. Vieš, ak hovoríme dneska o horlivosti, tak ti chcem povedať, že horlivosť vo svojej podstate je neutrálna vlastnosť. Je na tvojom mieste, je to tvoja úloha, za čo budeš horliť. Nie je to také proste čierno-biele, že keď horlíš po Pánovi, tak je to proste hneď Božie a keď nehorlíš po Pánovi, tak je to hneď hriešne alebo čudné. Chcel by som začať takú jednoduchú ilustráciu a keď som sa zamýšľal nad touto témou, tak som si predstavil predstavte si takého znúdeného diváka v cirkuse. Ja neviem, kto z vás má rád cirkus, priznám sa, že ja nie som až taký nejaký, ja som raz v živote asi bol v cirkuse, ani neviem. Bol som asi raz v živote v cirkuse. A teraz si predstav na tej stoličke takého fanúšika, ako pozerá a teraz tam, vieš, žonglujú, vieš, na tyči, na žrdič, vieš, všade už sa to hojdá, potom hádžu fakle jeden na druhého, dýky a ten človek tam proste pozerá. A oni hádžu, potom levy začnú žonglovať a všetci okolo sú úplne nadšení, vieš, aj vidíš niektorých, ktorí, wow, to jak spravili a ty proste pozeráš, lebo levy žonglujú, vieš, ale to je... A niektorí proste sa... O čom to hovorí? Hovorí to o tom, že tí žonglisti sú zlí? Hovorí to, že pozerá nejaký súterén ten človek? Že to predstavenie je zlé? Automaticky to znamená, že to predstavenie je zlé? Vôbec nie. Môže to znamenať, že ty nemáš záujem o cirkus. Mňa nebaví cirkus. Mne ocino povedal, že musím ísť na cirkus dneska, aj keď nemám rád cirkus a levy už vôbec nie, takže pozerám, ako levy žonglujú a proste mňa to tu vôbec nebaví. Poďme do cirkvi. Niekedy sme presne takí k Božím veciam. A Vilo proste celý hotový, Monika hotová, čo Pán Boh urobil, aké svedectvo dal, Rasto hotový. A ty proste pozeráš, jak na tie trápne levy. Ty nečakáš od dnešných bohoslúžieb nič, buďte radi, že som tu. Oco mi povedal, že mám prísť do cirkusu. A tak už všetci riešia, asi zlé bohoslúžby sú, asi ich musíme zmeniť, asi musíme, ja neviem, asi veľa pomalých pesničiek sme dali, akú pesničku máš rád, povedz mi prosím, akú máš rád, my ju zaspievame, povedz prosím. Vieš, ja som taký old school, náš Pán nebola zaspievaná, náš Pán, on je kráľov král. Takže... A tie staré pesničky, tie boli veľmi dobré. Poďme k modlitbe. A teraz ty vidíš, ako niekto ide na modlitbu, lebo chce proste, aby ho Duch Boží naplnil novým spôsobom a je úplne hotový. A teraz vidíš, ako 15 ľudí proste túži po viac.
Úplne som bol dotknutý na modlitebnom fronte 2 mesiace dozadu, alebo tak nejak, keď ste 15 tu boli, lebo ste túžili po naplnení Svätým Duchom. A vy ste prišli na toto miesto, aby vás Duch Boží naplnil. A tak sme sa modlili, ale to nebolo, že aký program ti ukážeme, akú pesničku zahráme, lebo keď tie levy nechceš, tak nebude nič. Keď nechceš chváliť Pána, tak nebude nič. Ale počkaj, ty mi nehovor, že toto znamená, že ja som zle. To môže znamenať, že oni majú zmeniť cirkus. Vieš, je mnoho cirkví, je mnoho tradícií, je mnoho podarených a nepodarených piesní. Ale to, čo má prekonať viac ako letničný, to, čo má prekonať viac ako tvoj záujem, to, čo má prekonať to, čo sa tebe páči, je, že očakávaš Boha. Milujem ťa, Pane. Ty si tu, ja chcem ísť k tebe viac a ja sa chcem rozhorliť po tebe. Ja sa chcem rozhorliť po tebe. Ale majme túto ilustráciu stále na mysli. V Matúš 12 sa píšu tieto slová. Ak zasadíte dobrý strom, a jeho ovocie bude dobré. No ak zasadíte planý strom, a jeho ovocie bude plané. Veď strom poznať po ovocí. Vreteničie plemeno, hovorí tam farizeom a zákonníkom. Ako môžete hovoriť dobre, keď ste zlí? Lebo ústa hovoria to, čím je naplnené srdce. Zatiaľ, čo dobrý človek vynáša dobré veci z dobrého pokladu, vidíš, vynáša dobré veci z dobrého pokladu srdca. Zlý človek vynáša zlé veci zo zlého pokladu srdca. Tuto Ježiš hovorí kontext, po ovoci poznáte strom, kontext toho, či si náboženský človek alebo nie. Môžeš to vidieť aj v Matúšovi 7, 16, 20. A on hovorí, že proste po ovoci poznáte strom. Môžete jesť z bodliačia figy. My veľmi radi používame ten jednoduchý citát, že keby boli všetci ako ty, bolo by prebudenie. No všetci ako ja mám slobodu, všetci ako... Ale ty niekoho inšpiruješ. Ty proste buď zapaluješ, alebo zahasuješ. Ty buď horlíš pre Božie veci, alebo horlíš viacej pre futbalový klub. A tu prichádzajú farizei, ktorí majú svoju pravú vieru, majú svoju horlivosť, do toho sa za chvíľku pozrieme, ale všimni si, že Ježiš tu hovorí tvrdé slova, nechcem ich ani až opakovať, vreteničie plemeno, alebo obielený hrob, alebo iné veci, ale on hovorí, počúvajte, po ovoci poznáte strom. Tvoja horlivosť je ako taká kontrolka, keď proste ti dochádza benzín, tak vidíš, že ti dochádza benzín, nie? No ale tak moja horlivosť to není. No ale tak niečo sa deje s tvojou komórkou. Nie je možné milovať Pána celým srdcom, myslou a dušou. Nie je možné mať vypočuté modlitby bez toho, že by si proste nejakým spôsobom vyfúčal. A ak si vyfúčal, lebo to sa všetkým z nás stáva, aj mne sa to stáva, tak otázka je, či hľadaš znova zdroj. Či chceš byť strom, ktorý je zasadený pri vodných tokoch, pretože v Žalmo 1 sa píše, že takýto strom nikdy nezvedne, jeho listy vždycky budú zelené a vo svojom čase bude prinášať ovocie. Amen, Žalm 1. Je to strom, ktorý je zasadený pri vodných tokoch. Definícia tohto stromu je aká? Že o Hospodinovom zákone rozmýšľa dňom i nocou. Vidíš to, horlivosť vždycky je kontrolka, vždycky je to, ak si strom, ktorý prináša dobré ovocie, tak je to v poriadku. Ak nevieš priniesť dobré ovocie, tak prosím ťa, čin pokánia vráť sa k tým vodným tokom, lebo jeho listy nikdy nezvednú. Ale ak tam prinášaš bodliak, tak darmo veríš tomu, že z bodliaka bude figa. Pretože ak by všetci boli ako ty, bolo by prebudenie. To sa častokrát pýtam sám seba. Pretože niekedy z toho môže byť figa borová. Ja by som aj túžil po tých Božích veciach, ale ja neviem chcieť. Čo mám robiť, aby som chcel? Úprimná otázka, mám rád, keď sú takéto úprimné otázky. Možno sám sa pýtaš, čo mám robiť, aby som chcel? A ja som povedal jeden skutočný príbeh z nášho života zo Sandy. Ja sa priznám, že ja som človek, ktorý nie úplne holduje mobilom, nie až tak ich mám rád. Dobre, keď si sa pozrel, ak si odborník na mobil, tak by si povedal, Rastio, že to si mohol niečo lepšie kúpiť, neviem. Ja som v poriadku, všetko je v pohode. Ale ja som taký, že keby netrebalo mobil, tak ho ani nemám, dobre? V tomto zmysle som old school, aj tie všetky messengere a cinkačky radšej si pozriem na počítači ako na mobile. Nie, že by som bol úplne slobodný od toho, som tiež vo vašej generácii, amen. Som tam, som na Facebooku a tak ďalej, všetko je v poriadku. Ale mobil až tak veľmi nie. Sandy to je presný opak. Ona hneď už proste pozerá,
kúká, samozrejme od iPhoneov začíname, že? Aj iPhone nemáme, lebo som ju prehovoril. Ale proste, lebo to je drahé, ale to je jedno. Nejdem robiť antireklamu. A teraz ona proste rieši tieto všetky veci. Ja som povedal, a ona, že prosím ťa, rieš, končí nám viazanosť, paušálov, rieš to. No ale čo mám robiť, keď sa mi nechce? Čo robiť, keď sa ti nechce hľadať Pána? Čo máš robiť, keď sa ti nechce hľadať mobil? A teraz počúvaj tú dôležitú vec. Tá ilustrácia je vtipná v porovnaní s tou vážnosťou témy, ale podľa mňa princíp je ten istý. Vieš, ako získaš horlivosť? Že začneš si to najskôr okukovať. Ty sa rozhodneš. Ty nemáš k tomu lásku, ale ty sa rozhodneš to pozerať. Tak si prvý pozrieš katalóg, ešte nič k tomu. Obzeráš, potom prídeš k tomu mobilu, kúkáš vo výklade, chytáš, skúšaš. Ešte to stále není to. Ale znova ráno sa zobudíš, potom ti pošle Sandy nejaký cink, ona zase pozrieš nejaký katalóg a tak ďalej. A zrazu zistíš, že sa v tebe, vieš čo prebudilo? Túžba. Už včera bolo neskoro, chcem nový mobil. Čím si získal túto túžbu? Len preto, že si sa tým zaoberal, že si to pozeral, že si to skúšal. Lampou tela je oko. Ak tvoje oko je čisté, celé tvoje telo bude čisté. Ak pozeráš na niektoré veci, ak pozeráš a skúšaš Božie veci, ak sa zaujímaš, ak počúvaš kázne, čítaš si Božie slovo, hľadáš nejaké tematiky v Božom slove, ak túžiš zahorieť, tak sa tým zaoberáš, ale to zaoberanie je krok viery. Nikdy horlivosť nezačne tak, že padneš z neba a proste hneď začneš po tých veciach túžiť. Sú nejaké oblasti, ktoré sú tvoje hobby a túžiš po nich, ale aj tie túžby, napríklad, že si vášnivý rybár, potrebuješ rozvíjať tým, že sa tým zaoberáš. Futbalista pozerá loptu, pozerá kopačky, skúša dres, skúša to, potom skúsi kopnúť, potom začne a zrazu, ako sa tým zaoberá, skúša to, chodí na tréningy, príde do ňoho túžba, že chce hrať na majstrovstvách sveta. A tak je zanietenejší a zanietenejší a zanietenejší, čím viac sa tým zaoberá, čím viac sa ho dotýka, čím viac to obzerá. A na konci toho celého je tak, že si objednáš ten mobil a čakáš, že proste už kedy ten kuriér príde. Už by tu mal byť, kde proste ten kuriér je. Ja ho už chcem. Mojou túžbou je, aby cirkev takáto bola, priatelia. Kde je to prebudenie? Ja chcem byť prebudený. Ja chcem proste vidieť, ako hluchí počujú, slepí vidia, ako poviazaní sú oslobodení. Ja chcem proste vidieť, ako Boh sa manifestuje, pretože Boh sa môže manifestovať. Amen. Môže sa manifestovať v tvojom živote, pretože ak ty máš nejakú túžbu a duplom, ak máš túžbu po slobode, tak ten, koho Syn oslobodí, je naozaj slobodný. Boh to pre teba má, akože obetovaný bol na Golgotskom kríži za teba. Ja sa ťa chcem spýtať, akým spôsobom sa zaoberáš proste Božím slovom, akým spôsobom sa zaoberáš Božími vecami, akým spôsobom pozeráš možno témy, kázne, biblické texty. Zaoberáš sa, si hladný po niečom viac? Ja si myslím, že niektorí z nás potrebujeme urobiť tento prvý krok viery, že začneme proste horliť po veciach, po ktorých vôbec netúžime. Začneme ich jednoducho len robiť. Ako keď malý chlapec